No a teraz jak mám ísť doľava? To je minus život. Ticho, Nesta, Lokin, máš 3. Ty! Teraz si predstav, že si to ty a vlastne si ma nabejtil na rybáciu poli. Nesom. Rybácia poli. Kamo, ale vieš čo je divné? Že tu nikto nie je na tej stanici. Počas toho sme robili skener. Tak... Mám window. Going market, Ne. maybe city. I might have been moved. Nandeska. Si... Nie. To neprehral som ti? Nesta, zrobíme, No. poď. No daj. Sada, kde si? Kamo, mňa tu blokujú veci. Kurva! Som sedím. Kamo, ja Poď, kedy? Choď! Poďte tu a vy poďte tu. Kurva! Kamo, ja Nájdi to tým, nevedám, Nesta, čo to vedám, gól! tak, kamo. Píče. Kedy vybuchnem? Kedy vybuchnem? Nedoskočíš, no. Kika, ďakujem pekne. Slyšíme to. Tak to si nevšimejte, ešte ne, ešte nie. Toto kolo nemôžem prehrať, takže kolujte iba vy seba. Mám 3 kviny, kolujte iba To je seba. pravda, to je A ja pravda. mám. Kolujte iba seba, mne nekoluj. Nemáš! No nemám, no. Tak na toho, čo kolul. Nesta, toto kolo nemôžeš prehrať, si vravel! Komu dám kartu? Toto kolo nemôžem prehrať, by the way. Nemôže Ja mám jeden naboj už v gulke, ale... Dobre. Nazdar. Čo ty jebe? Zase to isté! Nazdar. Ja to mám v piči! Sometimes it burns, sometimes it hurts. When you say my name, but I think Ako sa volá stavba, ktorá údajne mala tieto pyramídy strážiť? To je tá mačka, nie? To je tá mačka s tou ústami. Tá otvorená, jak sa to volalo? Sfinga? Áno, správne. Ako dobre som ti vybral. Ty kokot. No dobre. No mimkojnu. Shit by, on A. Help me. Default. Go with me! Mongol! Bečko cez bočnú. Maybe. Ja. Bečko! V poriadku. Ja neviem, prečo oranžový išiel na mid. Stará Rika z kalhotky. Dobre, kámo. Ja také mám jedny. Nemám už čo. Máme. Gamma, kámo, keď si tam... Kamo, jaký hezký černý neger. Aha, tu. Ty, Gamma. Gamma Doppler. Right. Ty pičo. Už mi budú veriť teraz.
Jaká pani? Ak nie, akože táto zelená. Dobe na dvojku. Zelená? Počkaj, Nesta, pojď do tejto steny pred sebou. Tam pod dvere. On jebol dole, kamo. On nejebol dole, nehovor mi, že jebol dole. Čo je, to je jenom aj tak prvoplánová Jak si círa. tu dokázal jebnúť dole, mi povedz. Ale to bola akože... To bola... Estýr... Táto. To tam, ale... To tam není. Poď, ideme niekoho, vyčapeme niekoho, kam, vyčapeme. I've been wanted this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Hey. Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early, feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Fuck with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on the jet, we'll do more than just fly. Včera som si dal rizek. Toto bola baraní roh asi. Chleba a knedlík. Čo je na tom zle ako? Však knedlík to je jak chleba. Čo je? My heart will go on and on. Nie. Jak som vrzol predo mnou. Avokádo, kamaráde. Advokádo. Sabina, ty si taký kokot. Tak to už normálne som poznal prízvuk normálne toho, pretože to je Nesta, chápeš? Tak často sa to deje. Ten se řadil do kategorie mokrej prd. No jasné, piča blato. Piča blato. Mokrej čvachtací. Ty koko, ty musíš takého pokrstiť do piči, kto príde na Discord. Chápeš, normálne prejde ohňom. Abo hovnom radšej. Prejde Ohňom, kámo. Prejde hovnom. Blatom. Čo ja to